Správy televízie Severka. Rosenfeldov palác a synagógu v Žiline mali už v týchto dňoch rekonštruovať. Zdá sa, že samotnú rekonštrukciu zdržuje byrokracia, verejné obstarávanie a podpisy zmluv. V spravodajstve televízie Severka sme vás informovali, že v marci mala začať rekonštrukcia budovy Rosenfeldovho paláca v Žiline. K dnešnému dňu sa však na budove so žiadnymi stavebnými prácami nezačalo. Rekonštrukciu paláca majú vyriešiť dva projekty. Regionálny operačný program s 2,5 miliónmi eur a 700 tisíc eur z norských fondov. Túto historickú pamiatku by mali dokončiť koncom budúceho roka. Podľa hovorcu mesta Žilina verejné obstarávanie na jeho rekonštrukciu bolo ukončené. Mesto ako žiadateľ v rámci regionálneho operačného programu a norských fondov je povinné pred podpisom zmluvy odoslať výsledok verejného obstarávania na kontrolu Ministerstvu hospodárstva a Úradu vlády. Po schválení, ak sa žiadatelia neodvolajú, môže mesto Žilina realizovať svoj zámer. Na jar tohto roka sa mala začať aj druhá polovica rekonštrukcie synagógy v Žiline, avšak do dnešného dňa k tomu nedošlo. Podľa Mareka Adamova z občianskeho združenia Traxféric momentálne finišujú s verejným obstarávaním. Po konečných podpisoch by podľa odhadov Mareka Adamova mali začať s rekonštrukciou budovy synagógy v júni tohto roka. V synagóge sa z dôvodov pripravujúcej rekonštrukcie nebudú v najbližších týždňoch konať žiadne podujatia pre verejnosť. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miesta obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.